Dunča sme si už dospelého zobrali z ulice. Narodil sa, vyrástol a žil spolu s ostatnými túlavými psami. Zdržiaval sa v strede osady a čakával na kôrku chleba. Dali sme mu ubytovanie a jedlo, za čo nám bol vďačný. Náš dom bol i jeho domom. Prijal nás za svojich pánov, poslúchal nás a verne nás slúžil. Mal všetko, čo mu srdce zažiadalo, ale vo svojich myšlienkách sa často vracal do svojej mladosti, spoločnosti a domova, v ktorom odrástol. Občas ho lákalo navštíviť kraj svojho detstva, stretnúť sa so starými priateľmi, poprechádzať sa vychodenými chodničkami. Keď sa rozhodol odísť z domu, nič ho nemohlo zadržať. Preskočil 2-metrový múrik a utiekol. Ľudia ho vídali v spoločnosti túlavých psov. Márne sme ho volali, presviečali, aby sa s nami vrátil domov, neposlúchal nás. Obyčajne sa po niekoľkých dňoch túlania vracal domov sám. Keď sa vybehal, niekoľko mesiacov bol doma na pokoji, potom ho to znovu vychytilo. Trvalo to tak niekoľko rokov, až kým sa raz z prechádzky vôbec nevrátil.